Keďže práce na záhrade pokročili, chalani sa vybrali na nákup kvalitného obkladu, ktorý vhodne doplní vzhľad vyvýšených záhonov. V tomto prípade Martin zvolil andezit, ktorý sa na pozemku už nachádza. Kým sa chalani venujú príprave vyvýšených záhonov, my sme sa vybrali nakúpiť a doviesť andezit, ktorým budeme obkladať tieto vyvýšené záhony. A pán Radomír nám povie, v čom tkvie úspech andezitu. Chalani si vybrali štiepaný andezit hrdzavej farby v hrúbke 1 až 3 cm. Je to veľmi populárny druh kameňa vzhľadom k tomu, že sa ťaží a spracováva na západnom Slovensku. Jeho špecifické alebo také hlavné silné stránky tohto kameňa sú vysoká odolnosť, trvanlivosť, pevnosť a hlavne jedinečná farebná štruktúra, ktorá v našom prípade je hrdzavo hnedá. Táto farebná štruktúra vzniká vysokým podielom železa v danej hornine. Dobre, ale sú aj iné samozrejme varianty. Tento nás oslovil, pretože naozaj potrebujeme to, aby sme ladili s kameňom, ktorý má pani domáca na záhrade. Áno. Tento nám úplne vyhovuje. Naozaj, ten kameň je veľmi pevný. Áno. Aj takýto v podstate jemný alebo tenký obklad sa dá použiť na viacero možností. Ideálne je, keď naozaj z neho robíte obklady a nepoužívate ako šlapaky, lebo to sa môže lámať. Na to treba iné hrúbky kameňa. Áno. To sú asi aké? Ďalšou hrúbkou tohto kameňa je trebárs ešte 2 až 4 cm andezit. Táto hrúbka 2 až 4 cm sa využíva hlavne už pri dlažbách, rôznych šlapákoch, suchých múrikoch. Môžete ho poprípade využiť aj na rôzne ohniska. Čiže my ideme obkladať, preto potrebujeme využiť takýto kameň. Hoď ľudia často si to zamieňa alebo mýlia, však si máte asi skúsenosť, že sa to ten tenší používa na šlapáky, čo nie je úplne vhodné. Áno, ideálna hrúbka dlažby alebo šlapákov je 2 až 4 cm, poprípade 4 až 7 cm. Závisí to hlavne podľa toho, či kameň budete, respektíve danú plochu, využívať iba pre peších, poprípade aj pre nejaké motorové vozidla. Čiže netreba to nejak zjednodušiť, on je ten kameň naozaj pevný, ale na šlapáky alebo na stáne na auto naozaj potrebujeme istú hrúbku, aby sa to nelámalo. Na obklad stačí naozaj takáto jedna trojka, 1 až 3 cm, čo nám vytvorí ten efekt toho priestoru a toho kameňa vo vertikále. Ešte musím poukázať na jeden fakt, že ten kameň je naozaj dobývaný a spracovaný na Slovensku, čo som veľmi rád, že na Slovensku používame slovenský kameň a stále si myslím, že kameň, slovenský kameň do záhrad patrí, nie je to nejaká anomália, je chemicky stály a naozaj plní svoje funkcie, okrem toho, že teda je pevný a je nepraskavý, tak plní aj tú estetickú funkciu. Dobre, my si zoberieme paletu tohto kameňa. Koľko máme tu štvorcov asi tak? Pokiaľ z toho chalani nebrali, je to 30. 30 štvorcov, zhruba váha. Váha je 1,4 tony približne. Čiže treba naozaj mať asi merku aj tú váhu, čo je zhruba okolo 1,5 tony. Áno. Našťastie do nášho auta sa to zmestí, čiže berieme a ideme ďalej. A vám ďakujem za užitočné informácie. Ďakujem aj ja.